Dobre, takže môžeme začať. Ja by som, teda máme netradičný vík. Strašne som rád, že naši hostia dokázali prísť, pretože v posledných týždňoch dovolím si tvrdiť, že sú viacej vybukovaní ako premiér tejto krajiny. A to preto, že spôsobili explóziu. Explóziu, ktorá bola pomerne mohutným spôsobom diskutovaná a ja som rád, že sú medzi nami. Takže vítaj Zuzana, Zuzka Valtová a vítaj Palo Salaj. Toto sú dvaja hrdinskí mladí ľudia, Janka z Arku a Don Kichot, tak by som to povedal. Taká romantická dvojica a sme strašne zvedaví na to, čo nám poviete. A takisto by som rád privítal naše študentky, Katku Bartekovú a Mišku. Oni na ministerstve zahraničných vecí nepracovali, ale budú sa pýtať. Takže nech sa páči. Takže ahojte, my sme veľmi radi, že ste tu. Bude nám to už? Bude, áno. A chceli by sme, lebo veľa z nás študentov nemáme celkom taký ucelený obraz o tom, čo sa vlastne stalo a o čo ide v celej tejto kauze, tak by sme boli veľmi radi, kebyže nám to nejako vysvetlíte, priblížite. Ahojte, ja by som začal. V podstate, ako viete, odišli sme kvôli podujatiu na prezentáciu loga slovenského predsedníctva. Je to v podstate jeden taký veľký dôvod, ešte sú tam aj ďalšie dôležité dôvody, ale toto je možno ten najdôležitejšie a najľahšie pochopiteľný. A v podstate, keď štát míňa peniaze daňových poplatníkov, teda peniaze vás, vašich rodičov, čo platíte dane, tak sú dôležité dve veci. Aby verejnosť mala informácie, ako ich míňa, na čo ich míňa, a potom aby ich míňal efektívne. Teda aby bola nejaká súťaž, lebo v tej súťaži nejakých ponúk, tak vyhráva tá najlacnejšia podľa zákona. No a my vlastne postupne, keď sme odišli, sme na tie podozrenia a neskôr sa ukázali ako také veľmi odôvodnené, pravdivé, že ministerstvo vlastne porušilo zákon a porušilo ho v týchto dvoch veciach. Teda, že nechce sprístupniť verejnosti tie informácie, kto sa zúčastnil na tej súťaži, o prezentáciu loga, aké boli tie ponuky. A teda neviem povedať, či to naozaj bolo, či tie peniaze boli využité efektívne. A to je ten druhý dôvod, že vlastne nevieme, ako bolo použitých tých 300 000. My si myslíme, že ten event stál vlastne až 300 000, hoci ministerstvo tvrdí, že to bolo menej. A vlastne doteraz nevieme, ako boli tie peniaze použité. Takže asi takto skrátke. Počujete ma? No a v podstate, ja by som povedala iba tak v krátkosti ku pani Ťapakovej, pretože sa ma na to aj dievčatá pýtali. Neviem, ako veľmi pani Ťapakovú poznáte, alebo ako ju registrujete. V podstate tie zmeny v jednotlivých projektoch, najmä teda v tej kultúrnej mediálnej oblasti, sa v rámci predsedníctva začali diať po jej príchode na ministerstvo. To predsedníctvo sa pripravovalo roky, áno, neviem, 3-4 roky. V júli 2015 bola v rámci kultúrnej prezentácie podpísaná taká dohoda medzi Ministerstvom kultúry a Ministerstvom zahraničných vecí, kde boli ustanovené jednotlivé rozpočty, jednotlivé typy akcií, ktoré by sa mali v rámci predsedníctva konať. No a následne potom na jeseň vlastne sa objavila na ministerstve pani Ťapaková a tie projekty sa zrazu začali výrazne meniť, čo sprevádzalo vlastne aj výrazné navyšovanie rozpočtov. To len taký príklad. Tie otváracie koncerty na Slovensku 2 pre verejnosť a pre VIP hosti mali pôvodne 63 alebo 64 000 eur. Po jej príchode sa tie akcie zmenili na niekoľko 100 000-ové eventy. Plus samozrejme vlastne sa začala pretlačať z jej popudu tá akcia ku nejakému veľkolepému odhaleniu loga, ktorá vyšla na cez 300 000 eur. Čiže to sú podľa nás veľmi závažné podozrenia. Pani Ťapaková sa
sa pod nič nepodpisovala, ani oficiálne teda, to je akože v tom ministerskom prostredí a žargone veľmi dôležité, pretože ten človek, ktorý je pod niečím podpísaný, tak oficiálne stojí za tú inštrukciou alebo za tým pokynom. A v momente, ako tam ten podpis nemáte, tak nemáte vlastne dôkaz, že niekto vám ten pokyn dal. No, to znamená, že vás môžu napríklad z toho obviniť aj vás samotných. Čiže to je možno aj taká výstraha do budúcnosti, keď budete niekde pracovať. Dávajte si pozor na to, či pokyny, ktoré dostávate, sú oficiálne alebo neoficiálne, lebo mám taký pocit, že na Slovensku to teraz tak trochu chodí, že vlastne tí ľudia, ktorí sú za mnohé veci zodpovední, sa z toho dokážu vyviniť kvôli tomu, že neexistuje na to žiadny písomný dôkaz alebo nejaký konkrétny dôkaz. Aj keď mnoho ľudí okolo nich hovorí pravdu a vedia, že hovoria pravdu. Dobre, a predtým, ako sa posunieme do druhej časti, teda ohľadom motivácií, prečo sa vrátiť na Slovensku, kde sme teraz s kauzou? Čo sa odtedy stalo? Tak to možno ja len tak v krátkosti. Čiže pod tlakom našich zistení a našich dôkazov už ministerstvo muselo priznať, že okrem 156 000, ktoré zaplatilo agentúre EUKE, ktorá bola vybratá v zmanipulovanom verejnom tendri, okrem 40 000, ktoré zaplatilo Slovenskému národnému divadlu, čo je štátna inštitúcia, ktorým sa platia buď operatívne, buď prevádzkové náklady, alebo nič. Okrem 5 000 na recepciu zaplatilo ešte 50 000 umelcom. To znamená, že teraz sme na sume zhruba 250 000. Čiže to je zatiaľ taký náš prvý úspech. My si myslíme a máme teda vážne pozorenie, že tam sú ďalšie náklady, ďalšie výdavky, ktoré ministerstvo zatajuje. A teraz prichádzame vlastne k druhému bodu, kde sme v kauze. Ministerstvo stále odmieta zverejne sprístupniť jednak zadanie prieskumu trhu, čiže tam ste videli tie podmienky, za akých sa malo to predstavenie loga diať. Odmieta zverejniť, akým spôsobom bola vybratá tá víťazná agentúra a odmieta zverejniť všetky zmluvy a faktúry, aby vyvratilo, že tých 300 000 to nestalo. My si myslíme, že to nechce spraviť práve preto, že tým dokáže, že to vlastne stalo o mnoho viac. Ja ešte doplním, že včera bolo v parlamente v tejto veci hlasovanie a zahraničný výbor, ktorý sa tej kauzy chopil, tak navrhoval, aby parlament prikázal Národnému kontrolnému úradu skontrolovať tie výdavky na toto podujatie. A to je vlastne nejaký orgán, ktorý má kontrolovať, či štát efektívne a transparentne míňa peniaze, a vlastne bolo to zamietnuté. Takže parlament zamietol ten príkaz, alebo odmietol vlastne nariadiť tomu Národnému kontrolnému úradu, aby to skontroloval. Ministerstvo na druhej strane stále tvrdí, že teda ono pozvalo Národný kontrolný úrad a požiadalo o kontrolu. A my teda pevne dúfame, že tam nedojde k nejakým ohnutiam. Keď tam NKÚ alebo teda aj úrad pre verejné obstarávanie a protimonopolný úrad prídu. Som bola hrozne zvedavá na svet, na ľudí, ktorí žijú v iných častiach našej planéty a chcela som sa proste učiť a mala som pocit, že tým, že vidím von a budem vo svete, tak sa naučím viac. Ale v podstate pre mňa tak nejako vnútorne, akoby vždy zakončením tej cesty bol návrat do toho východzieho bodu. Čiže ja som sa vlastne vrátila preto, aby som pochopila, že prečo som odišla a ako sa možno tá krajina zmenila a ako som sa zmenila ja za ten čas. A v podstate tá práca na ministerstve, ten rok a pol, ktorý som pôvodne mala stráviť na ministerstve, som si dala ako čas na to zistiť, že či tu vlastne chcem zostať, alebo či tu potrebujem zostať, alebo áno, či chcem byť na Slovensku. A nakoniec ste sa teda rozhodli, že áno, a dokonca ste s tým aj niečo teda urobili. Ako myslíte si, že tá zahraničná škola mala nejaký vplyv na vašu motiváciu, že ste nezostali ako väčšina tých Slovákov, teda v tom systéme nejakým spôsobom, akože povedzme, že trpieť a tolerovať to zlo, o ktorom viete, že sa deje, ale
že ste ako keby vystúpili trošku z toho davu a urobili ste niečo? Myslíte si, že ten možno St. Andrews, Bard mali na to nejaký vplyv, že ste sa cítili jednoducho, že ste ako keby schopní a možno aj tak trošku povinní akože urobiť niečo proti tomu? Určite aj to zahraničie na to malo vplyv, ale nie len ten, lebo myslím, že niekde sa písalo, že na západe som sa, to písala, myslím, že Zuzana Vín v tom článku Sila jednotlivca, že na západe som sa naučila nejakým hodnotám a že keď som prišla sem, tak že to vlastne nebolo nekompatibilné. Nie je to celkom tak. Ja som poprvé neštudovala iba vlastne na St. Andrews, to je síce moja hlavná univerzita v rámci magistra, ale študovala som napríklad aj v Latinskej Amerike, v Španielsku, na Cypre, v Dánsku. A tie vzdelávacie systémy sú veľmi odlišné všade, aj tie vlastne nejaké také tie kultúrne hodnoty, ktoré v tých krajinách sú. Takže ja si myslím, že mňa proste ovplyvnila teda nielen tá západná tradícia demokracie a proste práv, nejakej tej viery v silu hlasu jednotlivca, ale vlastne všetci tí rôzni ľudia a ich príbehy, ktorých som stretla, či už proste v Mexiku, alebo v Brazílii, alebo inde. Otázka znela, že... takže myslím si, že určite aj to malo vplyv, ale pre mňa osobne mala na obrovský vplyv samozrejme aj hodnoty, ktoré mi dali moji rodičia, moja rodina a osobne aj moja dobrovoľnícka práca. Ja som vlastne vo vašom veku ako študentka strednej školy pracovala v nadácii, ktorá robí s ľuďmi s postihnutím. A to bola pre mňa naozaj silná formatívna skúsenosť, pretože neviem, koľko z vás sa nejaké dobrovoľníckej činnosti venujú, ale viete, že Povinne. No, takže viete, že robiť proste niečo dobrovoľne znamená robiť to pre tú vec samotnú. Oni to robia dobročinne. Že to je proste o tom robiť to pre tú vec samotnú, nie pre nejakú odmenu, alebo nie pre nejaké peniaze, alebo pre nejaký efekt, ale pre tú samotnú vec. A myslím si, že to ma veľmi ovplyvnilo. Teda pracovať na niečom a robiť na niečom, pretože tomu veríte, že to je dobré, že to je správne a že to pomáha ľuďom okolo vás. Dobre, takže ako ma ovplyvnilo zahraničné vzdelanie, ja som tiež študoval ešte vo Francúzsku, okrem Ameriky a teda podľa mňa sú tam také dve dôležité veci. Nepovedal by som, že sa nám nalepili v Amerike nejaké hodnoty, demokracie, transparentnosti, ale keď ste na nejakej dobrej škole na západe, tak je to dosť, vás vychovávajú takému individualizmu. A že musíte mať vlastný názor, musíte sa naučiť ho vytvárať. A druhá vec je možno, že keď ste si vedomi, že máte dobré vzdelanie a že za niečo stojí, tak potom ste slobodnejší, lebo sa nebojíte z nejakej práce odísť, keď s niečím nesúhlasíte. Proste si poviete, že si nájdete novú prácu. Je to celkom také jednoduché. A čo sa týka toho individualizmu, tak na ministerstve zahraničných vecí, aké je to teda progresívne ministerstvo v porovnaní s inými, jednoducho sa spoliehajú na to veľa ľudí po vedúcich funkciách sa spolieha na to, že vy svoj vlastný názor potlačíte. A že proste nebudete mať, sa prispôsobíte. Nám bolo napríklad povedané, že my nechápame, o čom je diplomácia, lebo nevieme, že v diplomácii musíte reprezentovať aj nejaké iné názory ako vlastné. Tak to je síce pravda, ale akože tu išlo o porušovanie zákona. No a na to sme mali proste iný názor ako naši nadriadení, ako o tom sme odišli. Ale oni tu naozaj nečakali, že niekto odíde z takého perspektívneho ministerstva s nejakou snudnou kariérou niekde v Paríži, alebo v Washingtone, alebo v Ríme. No a čo sa týka tej kvalitného vzdelania, to je naozaj dôležité. Tam na ministerstve sú naozaj ľudia, niektorí možno rozmýšľajú inak, majú rodiny, hypotéky a tak ďalej. Toto pre nás samozrejme bolo jednoduchšie rozhodovanie. Ale sú tam aj ľudia, ktorí nemajú skrátka dobré vzdelanie a potom si myslia, no tak kde ma už zamestnajú, prepustia ma, hej, nie je to ľahké si nájsť prácu. Takže myslím si, že toto nám tak trošku rozväzovalo ruky po naše dobré vzdelanie. Čiže nakoniec ste sa teda rozhodli, že odídete, ale nenechali ste to len tak.
Zuzka, vieme, že teda napísala ministrovi, teda dožadovala sa stretnutia s ministrom, čo minister potom pri stretnutí nazval mladickým idealizmom, všetko toto konanie. Aké to je byť, odísť z nejakej stabilnej práce kvôli nejakým motiváciám a jednoducho postaviť sa proti takej silnej sile, ako je napríklad minister, alebo štát, alebo všetky potom inštitúcie. Aké je to byť taký sám proti všetkým a ísť si za tým svojim ideálom? Je to veľmi ťažké, musíte prekonať hrozne veľa vlastných nejakých frustrácií a strachov, možno takých zlých vecí, ktoré si o sebe myslíte, ale ako to chcete ísť, tak musíte byť presvedčení, že toto je proste to, čo chcete spraviť. Že to je to, čo chcete a potrebujete spraviť, aby ste mohli naďalej žiť svoj život plnohodnotne a 100%. Vlastne pre mňa to bol taký dlhý boj, potom ako som odišla, aj potom ako som sa stretla s ministrom, pretože to bolo pre mňa obrovským sklamaním, že človek v takej pozícii a človek s takou reputáciou sa tak zbabelo postaví ku problémom, teda že žiadny problém tu nie je. To by som naozaj nečakala od niekoho v jeho pozícii. Ale teda bol to pre mňa boj. Ja som na začiatku takisto mala pocit, že proti tomu nič nezmôžem, že všetci budú proti mne. A začínala som byť z toho taká zatrknutá veľmi a proste taký trpký človek zo mňa začal byť nahnevaný. A som si povedala, že taká proste nechcem byť. A že nedovolím, aby mi tá skúsenosť na ministerstve spravila toto. Že sa so mňa stane ten taký nahnevaný človek, ktorý žije svoj život už iba tak na poli, lebo vlastne prišiel o tú svoju vieru v nejaké dobro a v spravodlivosť a v silu toho hlasu jednotlivca. Takže vlastne preto som sa rozhodla s tým niečo ďalej spraviť a som hrozne rada, že vlastne pán mi v tom pomohol, teda nie, že mi to pomohol, my sme v tom boli spolu. Ale áno, je to veľmi ťažké a musíte proste si vyriešiť veľa vecí v sebe, vnútri a vedieť, že prečo to robíte a že to tak naozaj chcete. Aká bola otázka? No, ako my sme neboli sami, že my sme boli dvaja v tom, na tom ministerstve. To je naozaj ako dobrý pocit, lebo myslím, že keby som bol sám, tak by som sa asi pýtal, že som ja blázon, alebo oni sú blázni. Nevedel by som to možno naisto. No teda, ako ja nemám pocit, že my ideme proti celému systému. Na tom ministerstve bolo veľa ľudí, ktorí nám povedali, že áno, robíte dobrú vec, ja vás chápem, ale teda žiaľ, nemôžem nič urobiť. Potom sú tam takí ľudia, ktorí na tom priamo participujú, na tých nekalých veciach. Ale veľa je tam takých, akože taká nejaká tichá väčšina, ktorá má k tomu taký nejednoznačný postoj. A myslím si, že takto je to na našej spoločnosti, že niekedy tá tichá väčšina je taká, teda, že vás tak ťaží, to je ticho, ale akože ona nie je proti vám, len možno má strach. Ja by som možno doplnila, že ja som práve mala pocit, že aspoň z tej mojej perspektívy, že tá tichá väčšina sa vlastne ozvala potom, ako sme to zverejnili, lebo my sme teda nečakali, my sme nevedeli, čo sa stane potom, ako to zverejníme, ale tá podpora neuveriteľná, ktorá od ľudí prišla, bola, ako ja som tým bola úplne úžasnutá. Hrozne veľa ľudí mi píše na Facebooku a maily na Transparency a na rôznych miestach, ako nás veľmi podporujú, ako nám držia palce, ako hrozne dúfajú, že sa nám to podarí a že konečne sa niečo vyrieši. A pre mňa to bol, už len toto je pre mňa neuveriteľný pocit zadozučinenia, že to zasiahlo toľkých ľudí a toľkí ľudia veria tomu, že možno prostredníctvom nás a tejto kauzy
sa naozaj niečo vyrieši konečne, pretože tých kauz je tu toľko, Bašternák a teraz nemocnica a to je neuveriteľné, že takéto obrovské veci sa tu proste neprešetria a že nikto za ne nie je zodpovedný. A myslím si, že ľudia sú z toho veľmi frustrovaní. Asi ste videli, alebo počuli ste o tom prieskume, čo teraz vyšiel, že koho by volili mladí ľudia a tam vyšlo, že teda väčšina, alebo že zvíťazil by Kotleba. A myslím, že sa aj pýtali tých ľudí, že aký majú názor na trestanie politikov za korupciu a vlastne najviac voličov Kotlebu povedalo, že to bola najväčšia skupina, ktorá ich chcela akože trestať. Že u tých voličov ostatných strán, že to nebolo také silné. Takže ja tam naozaj vidím taký súvis, že medzi nejakým zostupom extrémizmu a korupciou. A preto si myslím, že to, čo sme urobili, bolo dôležité. Ako pre mňa bolo najdôležitejšie z tohto celého, že som odišiel z ministerstva. Možno sa na to môže zdať také akože nedostatočné, že to zverejnenie bolo pre mňa ako keby menej prioritné, ako že som sa vzdal svojej práce a som odišiel z ministerstva kultúry. Len doplním, že Páli vlastne chcel zostať v diplomácii. On tam išiel s tým, že bude diplomat. A myslím si, že bol super diplomat. Dúfam, že vás bude. Málo diplomat. Ja mám otázku hľadom tej tichej menšiny, že síce vám veľa ľudí vyjadrilo tú podporu, ako ste povedali, ale že situácia sa nejakým spôsobom nemení alebo minimálne nie tak nejak veľmi alebo zásadne, dokumenty nie sú zverejnené a čo by sa podľa vás malo stať na to, aby sa niečo zmenilo? Čo vnímate ako taký nejaký kľúčový bod alebo nejakú kľúčovú vec, ktorá by pomohla akoby ľuďom alebo nejakým spôsobom tomu, či už ministerstvo zahraničných vecí alebo tomu systému, aby sa zmenil, schopil a aby sa to dalo do poriadku. Napríklad s touto kauzou. Aby sa ozvali naši kolegovia. Aby sa ozvala tá tichá väčšina na ministerstve zahraničných vecí. A možno, keby sa ozvali aj iní ľudia na iných ministerstvách, ktorí majú podobnú skúsenosť a stále sa boja vystúpiť. Lebo myslím si, že čím viac ľudí sa ozve, tým menej ľudí bude mať strach. A tlak verejnosti. Akože je to otázka za milión, ale že tlak verejnosti jedine. Že sme v demokracii a politici sú závislí od volieb, takže jedine tlak verejnosti môže pomôcť. A veľmi dôležití sú v tom mladí ľudia. Ja len poviem, že vlastne to ste asi sledovali, že hrozne veľa študentov, či už stredoškolských alebo vysokoškolských sa zmobilizovalo a niektorí proste písali otvorené listy ministrovi a podpísali sa petície a to bolo podľa mňa ako úžasné, ako sa mladí ľudia zmobilizovali a napríklad myslím, že tí zahraniční študenti požiadali teraz o stretnutie s ministrom, kde ho chcú opäť požiadať o to, aby v rámci teda toho, že on chce očistiť svoje meno ministerstva, aby zverejnil všetky tie dokumenty, ktoré nezákonne nesprístupňuje verejnosti. Tak to je možno vlastne taká výzva k vám, že vy máte obrovskú silu takisto, pretože vo vás je proste budúcnosť nás všetkých, budúcnosť tejto krajiny a mali by ste vedieť, že vy ten hlas máte a že ho môžete použiť, lebo ste dôležití. Čiže ja keď to počúvam, povedzme ako taký nejaký mladý človek, ktorý rozmýšľa o tom, že som išla študovať do zahraničia a potom prípadne tam aj zostať a počujem o všetkom tomto hnuse, čo sa tu jednoducho deje. A jasné, že tie ideály sú veľmi silné, ale kebyže som veľmi skeptická. Prečo by som sa vlastne mala vrátiť? Akože keď áno, tie ideály sú veľmi pekné, ale mne ako individualite alebo individuálnemu človeku by bolo lepšie niekde v zahraničí. Že čo by ste na to povedali vy? Takto každý musí vedieť osobne, že kde mu je lepšie. Samozrejme, že keď je vám lepšie v zahraničí a máte tam proste vybudovaný život a skvelých kamarátov, skvelý život, tak nikto
akože nikto z vás nemalo nútiť sa vrátiť na Slovensko, len preto, že ste odtiaľto, ale je to o tom individuálnom rozhodnutí, že ja si myslím, ja som sa takisto na veci pozerala inak predtým, ako som odišla do zahraničia a potom, ako som tam bola a potom ako som sa vracala. Že to aj vy sami zistíte, keď pôjdete študovať niekam a keď budete žiť v zahraničí, že aký vlastne ten vzťah k Slovensku máte a na základe toho by som sa rozhodla. Akože nikoho by som nepresviečala, že sa musíte vrátiť na Slovensku, lebo je to vaša povinnosť, alebo že zostanete v zahraničí, lebo tam budete zarábať viac. Podľa mňa, ako budete väčší, ako sa budete učiť, tak vy si tie otázky zodpoviete sami. Súhlasím a doplním, že ak máte taký záujem, že nejak prispieť spoločnosti a myslíte si, že na tom, čo vy robíte ako jednotlivec záleží, tak najlepšie to môžete urobiť ako na Slovensku, doma. Ako objektívne to je najjednoduchšie. Ako ťažko, ja by som prispel k zmene americkej alebo francúzskej spoločnosti, možno, že sú také nejaké prípady, že áno, že aj cudzinci k tomu prispeli, ale že doma, lebo doma poznáte najviac ľudí a neviem, doma to poznáte aj vy najlepšie. A myslím si stále, že na Slovensku sa zahraničné vzdelanie cení. Akože myslím si, že aj na ministerstve to oceňovali naši kolegovia, že sme mali vzdelanie v zahraničí a nás rešpektovali nejaká časť z nich. Takže myslím si, že je to veľká výhoda. Súhlasím s tým a tiež môžem doplniť, že na Slovensku proste tých ľudí je naozaj treba. To možno pochopíte tak trochu v takých tých veľkých mestách ako v Londýne, v Paríži, v New Yorku, kde ako ten nával ľudí je neuveriteľný. A oni si naozaj môžu vyberať a možno niekedy sa tam ľudia cítia takí akoby ani nepotrební a neužitoční. Ale tu na Slovensku je naozaj treba, pretože odtiaľto ľudia skôr odchádzajú ako prichádzajú. Ja tiež musím povedať, že ja som vo Francúzsku nebol nejak akože extrémne úspešný, alebo tak, že akože je to obrovský boj v zahraničí, tá konkurencia je strašne veľká. A vy sa v prvom rade, keď ste v zahraničí a chcete tam dlhodobo zostať, tak sa snažíte integrovať. Že nesnažíte sa nejak zmeniť tú spoločnosť možno, že ten prístup je úplne iný ako tu na Slovensku, kde už ste ako keby plnohodnotnou súčasťou spoločnosti. A ešte by som chcel k štátnej správe, že my sme si uvedomili so Zuzkou, že vlastne my sme možno veľa ľudí odradili od toho, aby pracovali na ministerstvách a o štátnej správe, akože to nebol náš cieľ a ako teraz to chápeme. Ale vlastne, že to, že my sme odišli, to nie je dôvod akože nehlásiť sa na tie ministerstvá a možno, že zobrať aj do úvahy tú našu skúsenosť a pripraviť sa na takéto situácie. A tak, aby ste nemuseli odísť, keď s niečím nebudete súhlasiť. A druhá vec je, že korupcia existuje aj inde. Ona existuje aj vo firmách. Firmy dávajú úplatky. Obrovské nadnárodné firmy, celosvetové, francúzske, americké dávajú tiež úplatky. Akože morálne dilemy budete mať kdekoľvek, nebudete mať len v štátnej správe. Že nedá sa, že keď si poviete, no ja by som sa nechcel ocitnúť v takej situácii, že sa musím rozhodovať, že či budem akceptovať korupciu alebo nie, to sa vám môže stať kdekoľvek. V súkromnom sektore, v štátnom, možno aj mimo. No a na záver posledná otázka, potom bude priestor pre otázky aj pre ostatných. Tak ste sa teda vrátili, aj ste tu niečo zmenili a prečo teraz zostať? Teraz zostať na Slovensku a ďalej tu pokračovať žiť. A ako sa zmenili tie motivácie od vtedy, čo ste sem prišli? Taká túžba aj záväzok vlastne posunúť túto tému nejako ďalej. Rozmýšľame nad viacerými takými projektami a hrozne radi by sme jednak pomohli ľuďom, ktorí sa hlavne teda v štátnej správe ocitnú v podobnej situácii a chceli by sme im vlastne pomôcť vytvoriť taký nejaký safety network, na ktorý by sa mohli obrátiť v momente, keby chceli oznámiť nejakú nekalú praktiku, hej, napríklad nejakú sieť, že whistleblower friendly zamestnávateľov alebo sieť nejakých právnikov, ktorí by v prípade, že potrebujete právnu pomoc, vám pomôcť nejakú mediálnu ochranu a tak ďalej. To sú iba také akože kontúry veľmi, tak
to je možno taká jedna vec. A druhá, pre mňa osobne má obrovský zmysel hovoriť o korupcii s mladými ľuďmi a možno v tom by som chcela ešte chvíľu zostať. Vlastne rozprávať sa s ľuďmi o tom, že korupcia vlastne nie je taká čierno-biela a často je veľmi ťažké ju rozpoznať, že nenosí takú menovku, že ahojte, ja som korupcia, rozhodnite sa, či ste za radi. Tak možno v tom teraz vidím svoj zmysel, akože ten zmysel tu zostať. Ale samozrejme je proste hrozne dôležité, aby ste aj cestovali a videli svet. Áno, toto je taký náš spoločný projekt, by sa dalo povedať, ale akože je strašne dôležité, aby niekto že tá väčšina, možno, že je to väčšina nejaká tichá nás podporuje, alebo nás aj tak hlasnejšie podporuje. A mňa to strašne pozitívne prekvapilo, tá reakcia slovenskej verejnosti, ale stále tu treba nejakých ľudí, že čo reálne niečo spravia, že vystúpia tiež tak ako my, alebo urobia niečo aj nejakým iným spôsobom podporia ten boj proti korupcii. A to ste podľa mňa práve vy, mladí ľudia na strednej škole, na vysokej škole, ktorí sa viete mobilizovať a nie ste ešte tak, nemáte také veľké záväzky možno ako tí ľudia, čo majú viac rokov. Ďakujem veľmi pekne za to, čo ste povedali. A teraz je priestor na debatu. Ja len krátko na zaujate, že vy ste vlastne, keď ste vystúpili, tak ste nasrdili, tak to nazvime, nasrdili ste veľmi silných ľudí v tomto štáte. A predpokladám, že títo ľudia, ktorých ste nasrdili, lebo im to nepasuje do ich koncepcie toho, ako chcú vyzerať, ako chcú pôsobiť, takže sú tu proste nejaké snahy eliminácie. Ako z teba, Zuzka, urobili len takú mladú, naivnú referentku, to sa Andrews tam trošku do toho ako nepasovalo, že akými spôsobmi vás sa snažili eliminovať, zneutralizovať. Ako ste to prežívali a aké metódy, o akých metódach viete? Tak vlastne v mojom prípade ten pokus o neutralizáciu začal už tým stretnutím s ministrom a s vedúcim súdobného úradu. Oni sa ma vlastne snažili presvedčiť, aby som sa vrátila späť na ministerstvo, pretože ja to vnímam tak, že to bolo kvôli tomu, že proste v momente, ako by som tam bola na nejakom dobrom miestečku, tak by som sa už vlastne nemohla ozvať a pre nich by ten problém bol vyriešený. Takže metóda na to je, musíte vedieť si povedať, že čo je pre vás správne a čo pre vás nie je správne a možno proste z tej komfortnej zóny výjsť. A potom vlastne tá eliminácia po zverejnení, nebrať to osobne, ale akože snažili sa si spraviť takých vlastne mladých referentov, ktorí o ničom nemohli vedieť, ktorí hodnotia situáciu na základe subjektívnych dojmov, je taká nekrobovatá reakcia. Ja som to brala tak, že to je proste ich jediná možná obrana v tej chvíli, pretože nič faktické nevedeli a doteraz vlastne nepovedali. A nebrala som to nejako osobne. Pýtali sa ma dosť ľudia na to, že ako sa mi sedelo na poslaneckom výbore, keď pán Blaha 2 metre odo mňa mi tam nakladal, že som 26-ročná blogerka, niečo povedal. Tak to som tiež tak brala, že tak proste chcel niečo povedať, povedal to, ale že to nejako nesúvisí proste so mnou. Ja viem, kto som, viem, aká som, viem, prečo som urobila to, čo som urobila. Proste ľuďom, ktorým sa to ťažko počúva, môžu robiť čo chcú. Priestor pre vás. Nech sa páči. Ja mám jednu otázku vzhľadom aj na nárast euroskeptizmu v posledných rokoch, že ako by táto kauza mohla ovplyvniť pohľad Slovákov na Európsku úniu a pohľad Európskej únie na Slovensko.
Dobre, začnem to s druhou časťou, že pohľad Európskej únie na Slovensko, že moc nie, si myslím, možno Zuzka nesúhlasí. Ale a čo sa týka, že pohľad Slovákov na Európsku úniu, že áno, podľa mňa to ovplyvní na nešťastie negatívne, ale tým dôvodom nie sme my sme tí poslovia, hej, tej informácie, tým dôvodom je tá kauza a reakcia ministerstva. A je to akože naozaj smutné. Ja som išiel na ministerstvo s tým, že podľa mňa to predsedníctvo je taký spôsob, akože lepšie komunikovať a lepšie diskutovať o Európskej únii na Slovensku. A odišiel som aj preto, že som si nemyslel, že predstavenie loga za 40 minút za 300 000 eur je akože super spôsob, ako komunikovať Európsku úniu, lebo ľudia si zase povedia, no, zase z papaláši vyhodili peniaze na toto, takže žiaľ, podľa mňa to ovplyvní negatívne a pre mňa akože ten dôvod, že prečo ísť za Transparency, to boli taká séria rozhodnutí, najprv sme odišli, potom sme išli za Transparency International, potom sme to zverejnili, tak ten dôvod toho druhého rozhodnutia bol, že akože hlasovanie o tom Brexite. Možno, že sa vám to zdá také filozofické, ale mne to prišlo také, že som to videl ako dobré, Briti odišli, sú euroskeptickí, tie ich dôvody sa mi nezdali veľmi akože odôvodnené alebo založené na faktoch a potom som počul našich politikov, ako rozprávajú, že no, musíme to zanalyzovať, musíme lepšie diskutovať o Európskej únii, no. A ako keď máme tu možnosť niečo urobiť pozitívne, tak to neurobím. Nech sa páči, otázky ďalšie. No. Dobrý deň. Ja by som mal otázku možno, že prečo ste s týmto vyšli najavo až s takým časovým odstupom? Že či to možno súviselo s nejakými vnútornými dilemami, ktoré ste mali, alebo ste čakali na možno odpoveď pána ministra? Ďakujem. Tak bolo to hlavne teda takých vnútorných dôvodov. My to už vlastne hovorím na viacerých miestach, že naozaj s takouto skúsenosťou sa potrebujete vyrovnať, alebo ja som sa s ním potrebovala vyrovnať. Nevedela som, ako sa k tomu presne postaviť. Že človek na to chce najskôr zabudnúť a proste sa posunúť ďalej a ďalej žiť svoj normálny život. Ale ja som potom v nejakom momente prijala, že mi to vlastne život zmenilo a že ak sa chcem tomu postaviť správne a poriadne a tak, aby som proste mohla sama do svojho žiť, tak s tým musím niečo ďalej robiť. Ale to nejaký čas trvalo. Potom som vlastne s tým oslovila Paliho a rozhodli sme sa ísť do Transparency, lebo sme nemali pocit, že môžeme ísť za nejakým štátnym orgánom. To bolo vlastne na konci júna sme oslovili Gaba Šikoša z Transparency. A od júla vlastne sme na tom pracovali, to tiež, tam vlastne prichádzajú tie praktické dôvody, že ten proces nejaký čas trvá, lebo vlastne my sme si žiadali v rámci infožiadostí, čo sú žiadosti o informácie, ktoré by vám štátne orgány mali sprístupniť ako verejnosti. Teda v rámci týchto infožiadostí sme si žiadali informácie, na základe ktorých sme to chceli ďalej prešetriť. Teda tú vývú muziku, logo a aj ten koncept pre viednosti. Čiže to nejaký čas trvá, kým nakoncipujete tie otázky, kým to odložujete, potom čakáte na odpoveď od ministerstva. Oni nám stále nič nechceli dať, takže sme inak nakoncipovali tie otázky presnejšie, snažili sa takto z viacerých uhlov. A to trvalo nejaké 3 mesiace, do toho sme oslovali umelcov, ktorí boli na to predstavení loga prítomní. Niektorí nám odpísali, niektorí nie. A vlastne tá odpoveď pani Kučerovej, že ona naozaj zmluvu s ministerstvom mala, bola pre nás taká smerodatná, pretože sme vedeli, že áno, že máme akoby nejaký jasný dôkaz, že ministerstvo zatajuje minimálne tie zmluvy s umelcami. A to bolo niekedy v októbri, koncom októbra, tak nejak, a vlastne potom to trvalo nejaký čas, kým sme napísali ten blog, musíte všetko znova overovať, v registroch zmluv, v registroch faktúr, je tam o každé slovíčko, čiže to tiež nejaký čas trvalo. A vlastne tam sme sa dostali nakoniec novembra. Chceli sme byť proste dobre pripravení. Ďakujem. Priestor asi na poslednú otázku v rámci tohto formátu, ale potom ešte môžeme neformálne pokračovať. Nech sa páči.
Dobrý deň. Tak mne dneska akože sa naskytla taká otázka, keď som o tom debatoval s kamarátom, že prečo vlastne bolo zlé utratiť toľko peňazí za možno 40 minútovú záležitosť. On mi povedal, že pán Lajčák povedal, pán minister Lajčák povedal, že ide o to, že čo sme im tam mali dať parky s rožkom. Ale na to som bol taký, že toto akože je proste extrém proti extrému, podľa mňa, že naozaj, ak sa o to dalo, minimálne sa to podľa mňa malo dať akože nejak akože na internet, ale proste niekde sa to vyhľadať, že koľko to stalo a že čo je váš taký akože argument proti takémuto názoru, alebo že čo si vy o tom myslíte. Ďakujem. O tom výdavku by sa samozrejme dalo diskutovať. Aj tak si myslím, že 300 000 za takéto podujatie, a neviem teda, že ste mali možnosť to vidieť, to bolo podujatie, ktoré nemalo úplne hlavu ani petu, 40 minút. To je akože neuveriteľné, 300 000, to je, koľko je to slovenských korún? To je 10 miliónov skoro slovenských korún, hej, 300 000. Ja som si to počítala, že tých 162 000, ktoré dostala vlastne EUCHA, alebo 156 000, že je to, čo človek, ktorý zarába 500 eur v čistom, zarobí za 27 rokov. To len aby ste mali takú predstavu. Ale o mnoho závažnejšie je tam to, že tá agentúra to získala v zmanipulovanom tendri, že tie agentúry, ktoré akože boli v tom prieskume trhu oslovené, boli vopred vybraté a že automaticky to mala vyhrať EUCHA a že za tú ponuku, ktorú dala, 156 000, ani nevieme, čo zaplatila, pretože priestory platilo ministerstvo, umelcov platilo ministerstvo, recepciu platilo ministerstvo, kopec pomocného personálu boli ľudia z ministerstva, tak my sa pýtame, že za 156 000, čo teda spravili? Lebo tam už veľa položiek akože nezostáva. Že kde tie peniaze išli? A to je ten najzávažnejší dôvod. Ešte vzhľadom na to, ešte Ondro, nemali sme tu žiaden učiteľský hlas. Ondro, tak povedz ešte ty. Veľmi sa ospravedlňujem, že to ešte teda naťahujem, ale jednak sa chcem veľmi skloniť pred tým, čo ste spravili. Ja sa priznám, že mi bije srdce od začiatku, lebo mám v niečom podobnú skúsenosť v predchádzajúcom zamestnaní a viem, čo je to za pozíciu. A ja by som chcel ale to otočiť na ten návrat domov. Ja chcem povedať, že ja som vás teda nestretol ešte osobne. Nadobudol som pocit, že keby ste zostali v zahraničí a pracovali v akejkoľvek firme, tak spravíte to isté, ak zistíte, že je tam problém. Chcem povedať osobne, kedy som sa cítil najhoršie, čo si pamätám, keď som bol v preplnenom autobuse, sedel tam mladý človek vo veku asi nás, čo sme tu, mladí. A nastúpil starček, ktorý sa celý chvel, stál nad tým mladým človekom, ktorý pozeral do svojho mobilu a ja som stal vedľa starčeka a nič som nespravil, kým ten starček nevystúpil. A ja mám z toho celého pocit, že je jedno, či sa vrátime domov, alebo zostaneme v Škótsku, alebo v Amerike. Ale to, čo vy komunikujete vy mne, za čo som vďačný, je proste, že ten môj svet nekončí na displeji môjho smartfónu. Že ten svet môj je niekde za tým displejom. To je jedno, či sa vrátim na 8. Tak to som tak cítil, že chcem povedať, prepáčte, že som tak. Ďakujem pekne k tomuto, hľadám ani niečo dodať. Chcel by som povedať už len na záver, že strašne pekne ďakujeme, že ste prišli. Zuzka, aj Palo, ďakujem. Ako tomu celému môžeme pomôcť tomu, že budeme spisovať petície za podporu Zuzany. Ak potrebuješ fyzickú ochranu, možno aj potrebuješ. Máme tu mnohých športovcov, takže môžeme ťa aj fyzicky chrániť, ale najmä môžete šerovať YouTube, kde sme to nahrali, ale hlavne skúsme byť takí, ako je Zuzana Palo. Majte sa pekne, Dovi.